Dobri deň, vážení diváci. Sledujete reláciu s vami a pre vás a úvodom tej v štúdiu uvítam hosti. Sú to predstavitelia katedry manažmentu kultúry a turizmu z Nitry, Michal Kurpaš a Miroslav Pap. Predstavitelia vlastne odborný asistent, doktor filozofie a doktorant, ktorých dopazovi priviedla práca skúmateľská. Čo presne robíte a čo vás vlastne priviedlo do Starej Pazovy? Tak v posledných dňoch vlastne sa v Starej Pazove zameriavame na výskum kultúrneho potenciálu. Je to taká téma, ktorá sa zameriava na súčasný stav kultúry dolnozemských Slovákov. Čiže nie je to ani príliš historická téma, skôr to, čo je aktuálne, to, čo teraz v konkrétnych lokalitách na Dolnej Zemi existuje, s čím, s akým kultúrnym potenciálom dediny a mesta disponujú. Zameriavame sa na skúmanie kultúrneho dedičstva, na inštitúcie, organizácie, aktivity týchto inštitúcií, organizované podujatia, taktiež na kultúrnu infraštruktúru, to znamená vybavenie, ktoré je k dispozícii na organizáciu kultúry, a taktiež sa zameriavame na prieskum ľudských zdrojov, to znamená existujúci remeselníci, umelci, kultúrni manažéri a podobne. Skrátke. Boli ste už niekde okrem Starej Pazove? V podstate sme zmapovali kultúrny potenciál vo všetkých slovenských lokalitách, tak Pazová je asi posledná skúmaná obec vo Vojvodine. A teraz už pomaličky to dávame dokopy a časom vyjde monografia o vlastne tejto našej práce. Teda budeme si to môcť, ak nie skôr, tak na budúci rok, alebo už kedy čítať. Budú to môcť používať aj vaši študenti a je to vlastne svedectvo pre budúce generácie. Čo je vlastne zámerom tohto výskumu? Zámerom projektu je vytvoriť v podstate akési portfólio alebo databázu východisk pre možné budúce bádanie, pretože všetky témy nie sú detailne rozpracované v týchto publikáciách, ale je to akýsi odrazový mostík. Povedzme, že keby ste chceli skúmať archívne dokumenty do vybraných lokalít na Dolnej Zemi, tak viete, za kým môžete ísť, že kto disponuje archívnymi dokumentmi, čo všetko v danom archíve môžeme nájsť a podobne vlastne. Taktiež vieme, že s akými priestormi obce disponujú, kde sa dá organizovať kultúra. Takže okrem takých učebných textov je to aj východisko pre možných budúcich bádateľov a pre ďalšiu vedeckú činnosť. V Srbsko teraz, vy ste skôr už mali nejaké vedecké výskumy, vlastne v tomto smere ste robili projekt. Áno, vlastne boli skôr, ešte boli zmapované, už aj vlastne vytvorené celé monografie, že Pivnica, Vojlovica, Boľovce, Silbaš a v Chorvátsku Sodany. To boli kompletné monografie. Teraz je to skôr také, že sa nejde až tak do šírky, ale vlastne sa to skúma také, že obširnejšie tiež. Ide sa viac do šírky vlastne, a menej do hĺbky, dá sa tak. Presne tak. Že máme vlastne zmapované všetky tieto lokality a že keď kolega spomínal to kultúrne dedičstvo, že my skúmame dokonca aj obyčajovú kultúru. Že napríklad ja som zodpovedný tiež aj za tú obyčajovú. Že a popisujeme to tak, že ako je to v súčasnosti, nie ako to bolo v minulosti. Relevantný fakt je taký, že ak tu bolo niečo, čo zaniklo, tak napíšeme, kedy to zaniklo, že sme Pazové a opíšeme, že tu ešte stále v roku 2018 existujú paničke, čo nemáme nikde inde. Tak to vlastne tak popíšeme a bude to relevantný zdroj o časom, že budú ľudia vidieť, že v roku 2018 budú môcť dočítať, že Pazové boli také paničky a boli ešte oblievačky a tak ďalej. Vy ste prvýkrát v Pazove? Boli sme tu už minulý rok, keď sme spracovávali Slankavenské vinohrady, ale to bol aj vlastne iba taký informatívny prvý kontakt a teraz už sme sa naplno zahryzli do práce. Máme tu teda čo robiť, je nutné podať. Vy teda skúmate život dolnozemských Slovákov. Sú aj také prípady, že keď niekto odtiaľto odíde na Slovensko, tak sa prekvapí niekto, tamojší Slováci, že ako tak dobre hovoríte po slovensky, odkiaľ ste, že tomu nerozumejú alebo nevedia o týchto podmienkach, v akých tu nažijú Slováci. Chcem sa opýtať vždy hostí, keď prídu na ten prvý dojem, na poznatky a čo také možno nechalo na vás ako nejaký dojem, keď ste skúmali a po všetky tieto dni boli v Starej Pazove? Tak ja musím povedať hlavne, poviem to zo všeobecnosti, nie len na Starú Pazovu,
profesor Čukan, ktorý bol dlhé roky vedúci nášho tímu, v podstate aj vedúci projektu, tak on ma do tejto problematiky nejakým takým nenápadným spôsobom dostal, keď sa robila monografia pre obec Boľovce. Ja som mal zameranie skôr na cestovný ruch a zobral ma tam riešiť potenciál rozvoja cestovného ruchu. A tam som videl, že čo vlastne na tej dolnej zemi je. Pretože je možno takým smutným faktom, že v našich školách moc sa nevenuje tejto problematike a tí naši žiaci a študenti majú strašne málo vedomostí o tom, že čo vlastne na dolnej zemi je. A práve to bolo takým zmyslom aj takým vodítkom, že prečo ma to stále baví tu chodiť, lebo minulý rok sme strávili 100 dní na dolnej zemi. Že sme boli viacej od rodiny pomaly ako s ňou, ale má to zmysel a hlavne pre mňa v tomto smere, že jednoducho, keď človek chce nejakým spôsobom aj napredovať do budúcnosti, tak musí tú svoju minulosť poznať a všetky tie súčasti, ktoré k tomu patria. To znamená, že aj našich rodákov, ktorí sú v zahraničí. Smiem vlastne povedať, že Miroslav, vy ste Pivničan. Áno, zo Srbska. Teraz žijúci a pracujúci na Slovensku, v Nitre, kde študujú aj mnohí mladí ľudia práve zo Srbska. Áno, konkrétne aj na našej katedre manažmentu kultúry a turizmu. Tak máme študentov ešte stále každý rok zo Srbska, ktorí z Báčky, Banátu a Sriemu dokonca. A takto každý rok chceme vlastne aj my prilákať čím viac študentov zo Srbska, aby prišli aj na našu katedru, kde sa vlastne bližšie venujeme aj tým dolnozemských Slovákom, že naša katedra je tak nejak aj orientovaná na dolnozemských Slovákov. A samozrejme, študentov na Slovensku je veľmi veľa. Posledné roky je to taký hit, že všetci idú aj do Bratislavy, do Nitry, do Bystrice. Menej už potom do Košic, ale je to také, že čím viac tých študentov odchádza, hlavne zo slovenských gymnázií teraz, je to také, že niekedy je to aj výhodnejšie, hlavne, že sú tie štipendia na Slovensku, že už je to, keďže je teraz už aj veľa tých študentov, tak nedostane každý to štipendium, ako to bolo v minulosti, že každý študent dostal. Ale je to také výhodnejšie, že je zadarmo, zdarma vlastne školstvo celé a internáty zabezpečené. No, je tá úroveň nejaká iná. A možno by bolo ešte treba podotknúť, že ak by náhodou aj mali nejakí študenti záujem, povedzme aj zo Starej Pazovy, tak napríklad náš odbor, manažment kultúry a turizmu, prijíma všetkých študentov z Dolnej zeme bez akýchkoľvek povinností jazykovej prípravy. Do prvého semestra automaticky môžu naskočiť a môžu začať študovať. A máme k ním teda taký prístup, že vieme, z akých sú podmienok, vieme, odkiaľ sú, poznáme ich, alebo teda snažíme sa ich spoznať a tak k ním aj pristupujeme. Teda to je to, ako sa robí u vás. Dr. Kurpaš, ešte vás poprosím záverom, teda publikácia, môžeme ju očakávať o rok, keď ide o výskumný, o tieto vaše výskumy a projekt Potenciál dolnozemských Slovákov kultúrny. Či to bude aj v elektronickej podobe možno? Je to možné, zatiaľ sme sa odhodlali, minulý rokom vyšlo, vlastne teraz vyšla minuloročná práca z Chorvátska, kde sme mapovali kultúrny potenciál dolnozemských Slovákov žijúcich v Chorvátsku. A táto publikácia bola vydaná ako učebné texty a taktiež ako kvázi monografia, akurát, že je zameraná na širší priestor, není na samostatné lokality. Približne v takejto podobe to určite bude spracované aj pre teda vojvodinských Slovákov, ale je možné vzhľadom na spektrum práce, ktoré sme tu mali, či v Bačkom Petrovci alebo Starej Pazove, že ešte vyjdú aj samostatné publikácie, individuálne, pre jednotlivé obce, pretože toho materiálu je naozaj veľa. Všeobecne možno sa to nedá, že tak skompletizovať do jednej publikácie. Možno sa stane, ale pravdepodobne to bude tak, že bude Bačka, Banáda, Sriem, vlastne tri publikácie. A možno sa stane tak, že sa znovu stretneme tu na Starej Pazove, keď vás cesta zavedie. Ďakujem veľmi pekne za účasť v našej relácii. A ja vlastne musím divákom aj prezradiť, že keď ide o rádio, televíziu Stará Pazova, tak aj tá bude v rámci tohto projektu teda zahrnutá a aj o tomto programe sa bude môcť dočítať, čiže budú môcť čítať budúce generácie. Okrem toho, v tejto monografii a v rámci tohto projektu bude zahrnutá aj práca základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a tu sme navštívili aj my počas minulého týždňa, lebo práve v tejto škole oslávili Deň zamilovaných a ako vždy urobili si také malé a pekné pobavenie.
posledných rokoch k nám zavítal s veľkou pompéznosťou a zároveň svojím kontroverzným charakterom sviatok svätého Valentína. Valentínske pozdravy si začali ľudia posielať v 15. storočí. Prvú valentínku vraj poslal z londýnskeho väzenia svojej manželke orleánsky vojvodca Charles a tradícia sa rozšírila najviac v 19. storočí. Romantické listy a gratulácie dnes vymenili SMS-ky. Preto na svätého Valentína, deň lásky či deň zamilovaných, ktorý už tradične oslavujú žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, tentoraz zorganizovali kreatívnu dielňu, na ktorej robili práve gratulácie a papierové srdiečka. Toto je dielňa, kde sú žiaci vyššieho ročníka, aj 5. 6. 7. 8. Aj máme mnoho ako možnosti pre ako robenie. Môžeme robiť srdcia, môžeme robiť špirály, môžeme robiť výkresy, kresiť a tak sa zabávame. To srdce, ktoré si začala robiť, je niekomu určené? Nie, niekomu určené, to robím len tak pre zábavu. Začala som robiť srdiečko, ktoré ako visí na jednej špirály. Je niekomu venované špeciálne? Nie. Treba dať niekomu najavo, že nám je ako dôležitý v živote nie len na deň svätého Valentína, ale aj každý deň a toto je len taký jeden deň, kde tak oslavujeme to, čo máme dať najavo. Netreba len dnes ukazovať lásku voči druhým, ale každý deň, no dnešný deň je preto ako určený a treba pokiazať naozaj tým ľuďom, ktorých milujeme, že ich naozaj milujeme a darovať im niečo. Ručné práce sa viacej vážia a viacej pokážeme, že nám tá osoba naozaj znamená, keď venujeme pozornosť tomu, čo robíme. Má väčší význam, keď urobíme sami, pretože do toho dáme svoju kreativitu a lásku. Robíme nejaké darčeky pre ľudí, ktorých milujeme a chceme im niečo dobré a potom robíme darčeky. A čo si ty začal robiť a komu venuješ? Začal som robiť jedno srdce, takže prvo vezmeme jeden papier, začneme ako švrľať po papieri a potom voľadí nájdeme srdce a začneme farbiť. A prečo si myslíš, že je tu viac dievčat než chlapcov? Chlapci sa nejak hanbia vyjadriť lásku? Áno, hanbia sa. Ako ja teraz, troška. Robím 3D srdiečko. Je niekomu špeciálne určené? Nie. Nie. Ako ty dožívaš tento dnešný sviatok? Sviatok lásky, či deň zamilovaných? Pekne, ale ako každý iný deň ho dožívam. Ja robím ako voľakú gratuláciu za voľakoho, za deň zamilovaný. A nám aj prezradíš, komu je určené? To ešte neviem. Možno bude za mamu, možno neviem. Teda tento dnešný deň, hoci ho nazývame deň zamilovaných, je to vlastne deň lásky, deň, keď prejavujeme lásku voči všetkým. Áno. A ako by si vlastne opísala tú lásku? Koľko druhov lásky máme? Je to veľa druhov. Je to láska k rodičom, je to láska k osobe, k miláčikom. A je láska pekná, ináč ju prezradiš na veky. Práve tak, ako hovoria títo naši kamaráti zo školy Janka Čmelíka, hoci je 14. februára dňom lásky, nezabúdajme, že jeden deň v roku nestačí. Lásku treba vyjadrovať a preukazovať každý deň. Každá rozprávková bytosť či hrdinovia z kreslených filmov majú svoje povahy a kostýmy, ktoré všetci poznáme. Čo sa však stane, ak sa niekto pokúsi pozmeniť niečo na ich výzore, vyrozprávali v najnovšom predstavení Zmetok v knihe divadelníci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, a ktoré premiérne uviedli minulú sobotu.
K veľkému zmetku v knihe prichádza potom, ako sa tri sestry s kamarátkou rozhodli pohrať sa s rozprávkovými bytostiami čarbajúc po knihe. Detko Mráz so zelenou bradou a čertovým chvostom nemôže rozdeľovať deťom darčeky. Aj Zajko v podobe huligána vyvoláva strach. A tak sa začnú diať divné veci v predstavení Zmetok v knihe divadelnej odbočky školy hrdinu Janka Čmelíka, ktoré vzniklo v spolupráci s rovnomenným spolkom. Ide o autorskú prácu režisérskej štvorky Aničky Balážovej, Lídie Gedeľovskej, Maríny Havranovej a Ivana Ječmena. Tento raz sme nerobili nejaké obrábania, ale sme jednoducho pozreli, čo je deťom najbližšie. Znamená, aké kreslené filmy hľadeli, aké rozprávky čítali a podľa toho sme sa potom správali a písali ten text, aby jednoducho medzi nami bola oveľa lepšia korespondencia, že by to nebolo len, že my zadávame úlohy a oni, že tie úlohy konajú, ale že by to bolo jednoducho jedna hra, v ktorej oni naplno účinkujú. Práca na predstavení trvala 5 mesiacov. Dohliadalo sa na detské želania a schopnosti a 20-členný súbor zdolal postavy na výbornú, podávajúc jeden celok a na javisku opravdovú detskú hru, v ktorej sa každý vžil do svojej postavy. Koho si ty hral v predstavení? Mrázika. A čo ten Mrázik robí? On bol hrdina, ktorý mal zľadovať Bugyho a zvíťaziť nad zlom. Sa mu to podarilo? Áno. Chceš hrávať aj naďalej v predstaveniach? Áno, páči sa mi to. Ja som bola dobrá Vila, ale keď ma deti zmenili, tak som postala... Áno, zlá som bola. Ja nie trochu zlá, ale vlastne čo ti deti urobili? Dali mi kliešť a dukat na čelo. No, dukat na čelo nie je toľko zlé, ale kliešť, aby som brala zuby. Čo deti vlastne spravili s knihou? No ju vyčmárali a preto zmenili charaktery všetkých detí. A čo sa potom stalo? Niečo dobré alebo zlé? Zlé. Už ty hrala v predstavení? Áno, som. Minulého roku deti z Pavlovskej ulice a pre 2 roky Annie, muzikál. Ako je v divadle? Super. Ja som hrala Tinu, ona je najstaršia z 3 sestrov. Ona je taká ako hlava medzi nima troma, aj ona vie, čo je spravodlivé, čo je nie, aj čo je dobré, čo je nie, potom tak. A čo sa vlastne stáva? Čo robia tie tri sestry? Oni zafarbovali postavy v knihy, ktorú našli, lebo im bolo nudno, aj potom sa ocitli v tom svete, kde boli tie postavy, ktoré zafarbili, aj to, čo oni tam nakreslili, vlastne sa stalo aj v realite, aj potom museli napraviť tú chybu, a na konci všetko bolo pekne ako dro. Je to tretíkrát. Teraz spravím úlohu, ktorá je vždy besná, ktorá myslí na seba, je tu pravdepodobne najväčšia, myslím podľa výšky, a je aj najhrubšia. A teda s tým veľkým telom treba aj trochu veľmi hrať. A aký je detkom raz? Čo sa jemu stáva? A jemu sa stalo, že mu deti nakreslili rohy, zelenú bradu a že mu dali ešte chvost. Teda zmenili vlastne charakter? Áno. Aké sú skúsenosti z tých predošlých a vlastne na základe tých, ako sa ti robilo tentokrát? Tentokrát oveľa ľahšie, pretože som si už zvykol zísť do druhej roly. Chcel by si hrávať i naďalej? Chcel by som. To, čo je nám najvážnejšie, je to, že my máme teraz mnoho nových členov. Znamená, siedmi, čím varí aj osmi, sú celkom debutanti. Takže to nás teší, že popri tom, že sme nahrali predstavenie, ale že sme ich uklopili do ekipe, takže nemáme si čo myslieť, čo bude za nasledovné predstavenie. Znači, istotne budeme mať nových skúsených hercov a potom aj tí noví skúsení herci budú môcť učiť nejakých svojich nových spolužiakov, ktorí nás dáme sa zapojať sa aj na sedovný rok.
Pazovská škola už niekoľko rokov pripravuje úspešné predstavenia. Okrem činohry boli tu aj muzikály a tentokrát trefne vsunuli tanečno-hudobný bod, lebo je to deťom blízke. Keď sme robili predstavenie, tak sme naveky jednoducho robili interviu s deťmi, čo im najviacej leží. Normálne, že niektorí povedali, že im leží je tanec. No tak normálne, že nebol problém vsunúť jednu choreografiu a že by sa to nepretvorilo na muzikál. No tak tá choreografia, čo ste videli na stred predstavenia, to by bolo to, čo sme mali aký taký dohovor s deťmi. Hudbu nebolo ťažko nájsť, aj potom to už išlo oveľa ľahšie, no popri tom znamená oveľa ľahšie urobiť odkaz divadla, keď nemáte muzikál, znamená, keď máte takto obyčajné divadlo, potom je oveľa ľahšie ten zmetok v knihe urobiť ako odkaz deťom, a nie deťom, ale celému svetu, znamená, že by sa postoj ku knihám, ktorý v posledné momente, posledné časy trochu klesol, že by sa trošku vrátil na tú svoju starú dobrú úroveň. Podľa výzoru bytostí z rozprávok pripravené sú aj kreatívne kostýmy, ktoré mal na starosti celý súbor, a najviac sa však na tom podieľala Anička Balážová. Mnohé veci sú prakticky jej rúk práca, ale isto tak sme využívali aj niektoré veci, čo sme mali z minulých predstavení, len to sa už ľudia nepamätajú, tak sme to trošku využili. Niektoré kostýmy mali deti doma. No tak sme všetko to jednoducho využili v tomto predstavení, ktoré je urobené naozaj z veľmi, veľmi málo peňazí. Premiéra bola úspešná a určite, že zmetok v knihe bude mať ešte veľa repríz. Pri hre, ako to aj dokázali títo pazovskí herci, možno sa nie iba pobaviť, ale veľa toho aj naučiť seba a iných. A preto odkazujú, že knihy netreba ničiť a že si písané slovo treba vážiť. Bez ohľadu na urýchlený rozvoj moderných technológií komunikácie, rozhlas je stále najrozšírenejšie médium. Preto UNESCO v roku 2011 vyhlásilo Svetový deň rádia, a to 13. februára, lebo bol v ten deň v roku 1946 prvýkrát vysielaný program rádia OSN. Dve desaťročia neskoršie s prácou začala prvá rozhlasová stanica v Strieme, druhá vo Vojvodine a v Srbsku, Rádio Vojka, dnes Rádio Televízia Stará Pazova. Ani televízia, ani internet nepotlačili rozhlas a stále si nájde cestu k poslucháčom, až ho moderné technológie spravili ešte počúvanejším. Tak program Rádio Televízie Stará Pazova dnes môžete sledovať naživo aj prostredníctvom internetu v hoci ktorom svete diele. Pokračovanie si pozrime prvú časť dokumentárneho filmu, ktorý pri príležitosti jubilea, čiže 50 rokov rozhlasu, urobila naša televízia. Nezhodujú sa všetci v Starej Pazove, že dejiny lokálneho rozhlasu začínajú od Rádio Vojky. V čase vzniku Rádio Vojky až trikrát sa pokúsili založiť rozhlas v Starej Pazove Rádio Amatéri aktivisti Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Janka Čmelíka, no nevytrvali. Takže Rádio Vojka začala čoskoro vysielať aj program po slovensky. Pionierom v tom bol Jurej Demrovský. Neskôršie pokračovali Peter Lazár, Šimko Cerovský, Božena Kovárová, Silvia Rijavcová a mnohí iní. Po prvého zamestnaného novinára v slovenskej redakcii Katarínu Veršovú. To bola Rádio Vojka, keď sme boli pozvaní obnoviť slovenský program. Bolo to na jar roku 1975, keď riaditeľ Peter Radivojevič pozval Petra Lazára, vtedajšieho režiséra Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Janka Čmelíka, aby zoskupil mladých ľudí, ktorí by viedli nedeľný program. Hlásateľkou som tedy bola ja aj Zlatko Dievčaš. Trvalo to asi tak 3-4 mesiace a potom Peter Lazár povedal, že viacej nepôjdeme. Pokračovalo sa tým, že potom redaktorskú robotu robili novinári Hlasu ľudu, Šimon Cerovský a Matej Bzovský, s mladými spolupracovníkmi. Môj kontakt. Jednoducho odišli sme do redakcie v
vtedajšej Radio Vojky a prekladali sme. Bolo to ťažko na počiatku prekladať, najmä pre mňa športovú terminológiu využiť. Trvalo mi to dosť dlho, ale zvládli sme pomaly, krôčik po krôčik a tak. Ako vyzeral vtedy program, teda čo obsahoval, koľko sa vysielal? Spočiatku išiel len v nedeľu, teda rozhlasové noviny. To bola najstaršia týždenná informatívna relácia. A po ňom sme ešte mali niekoľko správ. Sice trvalo to pol hodinky, ale malo sa čo toho pripravovať za tých pol hodinky. Tým skôr, že nebolo internetu, nebolo nič, všetko vlastná produkcia. Takže bolo to dosť roboty. Postupne sa program predĺžoval? Program sa predĺžil oveľa neskôr. Vtedy, keď v rámci novinovydavateľskej ustanovy znie a radiodifúznej ustanovy znie informačné stredisko v roku 1978, bolo treba rozšíriť rozhlasový program. A nie len to, my sme paralelne mali aj dvojtýždenník Naša reč, kde bola jedna strana v slovenčine. Vtedy som ja začala robiť na plný pracovný úväzok, najprv ako praktikantka a potom aj ako zamestnankyňa programu v slovenskej reči. A nie len slovenskej reči, všetci sme písali aj v srbčine, chodievali do terénu a tak. Vtedy, okrem nedele a okrem rozhlasových novín, mali sme termíny od 8. do 9. hodiny, taký najprv voľný program so zaujímavostiami, reportážami a tak. A potom sme pomaly vyvíjali vysielanie pozdravia a blahoželania. Aj, potom sme mali aj v stredu, neskôr aj v stredu, tu bežal mládežnícky program, samozrejme so správami. A v nedeľu sa ešte predĺžil ten týždenník rozhlasové noviny. To stále bola Rádio Vojka? Najprv to bola Rádio Vojka, neskôr po založení informačného strediska, znamená v roku 1978, koľko sa ja pamätám, Rádio Vojka viacej sa nemenovala Rádio Vojka, ale bola Rádio Pazova. Štúdio a režia bola vo Vojky a redakcia bola v Starej Pazove, teraz je budova Národnej obrany, tam sme mali redakciu. Takže sme posielali gramoplatne, sme posielali autobusom do Vojky. Tam nám bola aj tlačiareň, takže tam sa tlačilo cyrilkou a v slovenčine sa tlačiarni jednota, tak si pamätám, koľkokrát som vo vreciach nosila vysadzanú celú stranu až do Vojky na sádzanie. Na ktorých vlnových dĺžkach sa vysielalo? Na tých štandardných 1784 kHz na stredných vlnách. Neskôr, keď sme už prešli do Pazovy, to bolo v roku 1981, teda do týchto miestností, tak sme tiež vysielali na tej strednej frekvencii, s tým, že sme medzi prvými vo Vojvodine z lokálnych staníc mali ten moderátorský program, posrbský voditeľský program, lebo bolo zaužívané to obyčajné klasické hlásenie, už ako to vrakedy bežalo. My sme uviedli spontánnu reč. Takže v tej situácii každý sme mali rozvrhnuté termíny, kedy budeme moderovať. Mne zapadla streda, už aj preto, že do druhej hodiny som ja viedla program v srbčine a potom po druhej už sa začalo po slovensky. Takže v stredu, vtedy už keď sme prešli do Rádio Pazovi, teda od roku 1981, už potom bežali aj tie iné vysielania od stredu. Znamená od druhej až do pol šiestej, tuším, že sme vysielali len v slovenčine. Samozrejme, zachovali sme nedeľu od 8. do 9. Rozhlasové noviny bežali
bežali pravidelne, znamená nedeľu. A ak bolo viacej pozdravov a blahoželaní, tak po skončení srbských blahoželaní sme vysielali v slovenskej reči. To pre mňa znamenalo, že som tú nedeľu nesmela nikam odísť. Proste hodinku predtým ma zavolal tónový realizátor Živko Indič, Katka, prichádzaj, za hodinku štartujeme v slovenčine priamo, tak sme všetko to robili, znamená, veľa sme chodili, veľa sme aj pešo do Vojky chodili, no potom už keď sme prišli do Pazovi, už potom nám bolo oveľa jednoduchšie, boli sme tu na jednom mieste, mali sme spoločnú redakciu a tak. Keď ide o druhý program, preverovala som aj ja, pretože som si zachovala kopu notesov, tak som zistila, že k 21. októbru 1985, teda v deň oslobodenia Starej Pazovy, vyštartoval program na dvoch ultrakrátkych vlnách, teda na 91,5 a na 107,4 MHz. Ale treba povedať, že slovenský program osobitne, znamená od 2. do 5. hodine, bežal aj na 91,5 MHz, pretože predpoludní išiel mládežnícky program v srbčine a potom sme štartovali my v slovenčine. Znamená, program slovenskej reči, keď sa oddelil od srbského programu, vyštartoval asi v roku 1984 roku. Už vtedy sme boli zamestnaní, okrem mňa, ako redaktorky, aj Anna Krupinská, teraz Simonovičová a Jan Záborský. Mali sme tiež kopu spolupracovníkov. Rádio Stará Pazová. Pamätám si aj dátum. 16. februára 82. roku som začala pracovať ako spolupracovníčka. Týždeň alebo dva predtým bola zorganizovaná audícia, keďže nás bolo niekoľko, takže bola som ja zvolená i myslím, že Jaroslav Sýkora vtedy zvolený ako mužský, veľmi dobrý mužský hlas. Myslím, že sme taký hlas ani nemali dávno. Možno aj jediný mužský hlas, ktorý bol taký pekne počúvať ho. Takže v 82. som začala spolupracovať, robila som mládežnícke vysielanie, vysielanie z kultúry a potom už pomaly prekladala aj príspevky pre informatívne vysielanie. A v 86. roku 1. januára som zamestnaná. Pamätám sa, vtedy sme mali také spoločné programy naživo, práve na Silvestra. Takže sme všetci tu boli dokopy s našimi poslucháčmi a potom mi riaditeľ povedal, že práve od 1. januára je zamestnaná na plný pracovný úväzok. Práve tie zábavné programy, šťastie ich Katka iba spomenula, humoristické vysielania, teda aj tie programy naživo, aj tie, ktoré sa nahrávali aj s divadlom VHV, to sa naozaj robilo, to sa naozaj počúvalo. Nielenže sa počúvalo, ale to bol veľmi pekný zážitok aj pre tých, ktorí pripravovali ten program. My sme sa vtedy oveľa viacej kamarátili. V
Pôžitok bolo vidieť, keď sme nahrávali niečo. Mali sme síce napísanú, vtedy bola aktuálna Dynastia. A sme, robili sme také, takú paródiu na, na ten seriál. Potom to prišlo, mali sme napísanie, texty boli naše. Všetky sme texty písali my. Na ten spôsob sme aj doplňali sa, keď sme už pri samotnom nahrávaní to robili. Niektomu, niekomu vlastne prišla idea, aby niečo urobil takto alebo onak, aby to povedal inak, aby možno z toho, čo už bolo napísané, bolo ešte krajšie, lepšie, humoristickejšie. Keď sme to nahrali, potom sme si varili obyčajne kávičku a pamätám sa, obyčajne sme hore nahrávali. Všetci sme si posadali a počúvali sme. Aj tu, v tomto štúdiu dolu, kde sme vlastne aj začali s vysielaním, posadali sme si a počúvali sme, čo sme to urobili. Bolo to aj po 3-4 hodiny, niekedy aj viacej sme nahrávali to, počúvali, smiali sa, takže až by sme vtedy mali televíziu, takže možno by bolo zaujímavé aj to nahrať. Síce mali sme aj televíziu, bola to experimentálna televízia v 82. roku, Katarína ani nespomenula, bolo to hore na Povale, tedy sa upravilo také malé štúdio a pracovalo to iba cez jedno leto, žiaľ. Možno sme nemali dobrých ľudí na dobrom mieste a až by sme ich mali, možno by sme teraz už boli televízia s oveľa dlhšou tradíciou, možno by sme mali aj nejakú svoju frekvenciu. Koľko sa programu vysielalo a ako fungoval, keď sa začalo vysielať na 107,4? Keď ide o frekvenciu 107,4, už sme išli každý deň, okrem pondelka. Vysielali sme od 13. do 17. hodiny. Vysielali sme dosť programu tiež, to bol taký kolážový program, kontakt vysielania, sobotou tiež. Tiež sme mali aj tie, ešte trochu bolo aj tých humoristických vysielaní, mali sme potom také seriály, ktoré sme robili spolu s divadelníkmi, príležitostné k nejakému výročiu, boli to aj detské divadlá, aj hurbanové diela sme robili. Bolo to tiež zaujímavé, ale zdá sa mi, že v tých 80-tych, 90-tych rokoch to bolo ešte krajšie. Veľa viacej entuziazmu sme robili všetko. Nielen novinárčili, ale sme aj upravovali si štúdio, líčili, oprávali. Proste ten entuziazmus bolo cítiť na každom kroku. Na budúci týždeň sledujte druhú časť tohto nášho dokumentárneho filmu a v pokračovaní sa teraz venujeme náboženskej tematike. Doktor Roland Werner v podobenstve Martina Lutera priblížil v Starej Pazove jeho dielo, a to práve pri príležitosti oslavy Dňa reformácie, teda v minulom roku v októbri. Bol som jeden normálny mladý muž, ako je každý iný. Mein Vater hatte etwas Geld verdient und hat es investiert in ein Bergwerk. Môj otec investoval nejaké financie. Und hatte große Hoffnungen auf mich gesetzt. A mal veľkú nádej vo mne. Ich sollte mich etwas hocharbeiten, ich sollte es besser haben als er. Chcel, aby som dosiahol niečo viacej, než on dosiahol. So hat er mich mit
A zarobiť si financie, aby som mohol ísť na univerzitu. Do Erfurtu. Aby som žil jeden bohatý študentský život. Ale hĺbky mojej duše bola otázka. Otázka o Bohu. Otázka o zmysle života. Otázka o kráľovstve nebeskom, o raji a o pekle. O večnosti. Raz, keď som išiel zo svojej univerzity, ako chudobný študent som musel kráčať a prišla búrka a všade sa blízkalo a mal som strach v živote a vo svojej úzkosti som sa modlil: Sveta Anna, pomôž mi, stanem sa mníchom. A zrazu sa utíšilo. A žil som. Čo teraz urobím? Stanem sa mníchom? Môj otec chcel, aby som bol právnikom. A tiež aj... Ako mi to môžeš urobiť, hovoril mi. Mal som nádej v tebe. A teraz to všetko prepadne. Ale som sľúbil. A chcel som sa toho držať. Tak som bol prijatý do kláštora. Stal som sa mníchom. U Augustinianov. A keďže som Nemcom, chcel som všetko správne urobiť. 100% 100% sa stať mníchom. Lepšie ako všetci ostatní. Prijal som vieru. Opustil som mojich milovaných. Postil som sa, modlil som sa. Bil som sa. Ale vo mne tie otázky, ktoré som mal, neboli zodpovedané. Boh ma naozaj miluje? Môžem mu dôverovať? Môže ma prijať, keď toľko chýb som v živote urobil? Keď toľko zlých, hriešných myšlienok je v mojom srdci? A potom prišlo niečo, čo som vôbec neočakával. Mein Abt, er sagte: Martin, Bruder Martin, du wirst Professor. Môj hlavný mních povedal: Martin, ty sa staneš profesorom. Du musst Theologie studieren und du musst die Bibel studieren und du musst Professor werden. Ty musíš Bibliu študovať, stať sa teologom a profesorom. A ja som povedal: ja? Ja mám toľko zlá diabla v sebe. Ja som taký neistý vo svojej viere. Ale keď môj predstavený to povedal, tak musím to učiniť. Tak som išiel do Wittenbergu. To bola vtedy nová univerzita. A študoval som Bibliu. Žalmy som študoval. Starú zmluvu a novú zmluvu. Už som sa učil v škole latinský jazyk. A teraz som sa musel učiť hebrejčinu a gréčtinu. A tam boli všetci tí študenti s otvoreným srdcom. A čo ja môžem povedať, keď to nemám v sebe? Pre nich to bola pravda. Ale nemal som istotu, že Bibliu správne rozumiem. Pýtal som sa správne, ja to vysvetľujem. A úprimne som povedal. A potom som čítal z listu rímskym.
A nerozumel som tomu. Die Gerechtigkeit Gottes. Spravodlivosť Božia. Gott erwartet Gerechtigkeit von mir. Boh odo mňa očakáva spravodlivosť. Ja, Gott ist gerecht, das weiß ich. Viem, že je Boh spravodlivý. Aber ich bin doch nicht gerecht. Ale ja nie som spravodlivý. Wie kann ich denn Gott gefallen? Ako môžem Bohu sa zaľúbiť? Gott, wie kann ich das tun? Čo mám urobiť? Ja, ich wurde fast zornig auf Gott. Warum verlangt er etwas von mir, was ich nicht tun kann? Mal som dojem, že Boh očakáva odo mňa niečo, čo ja nemôžem urobiť. Bol som na neho nahnevaný. A modlil som sa. Zostal som v Božom slove. A keď som rozčítal Božie slovo, cítil som, ako keby svetlo, ako keby slniečko zasvietilo na mňa, do môjho srdca. Ako keby jeden svieži vietor Ducha Svätého ma. A pochopil som, že spravodlivosť je darom, ktorý nám Boh darúva. Es nicht aus eigener Kraft machen können, že auch nicht müssen. My to nemôžeme, ani neočakáva Boh od nás, aby sme tú spravodlivosť dosiahli. Ale je to dar milosti, ktorý prijímame. Prečo? Pretože Ježiš Kristus to všetko pre mňa vykonal. Die Schuld der ganzen Welt getragen hat. Preto, lebo on na kríži zobral hriechy celého sveta. Weil er am Kreuz die Welt mit sich versöhnt, mit Gott versöhnt hat. Preto, lebo cez svoj kríž on zmieril celý svet s Otcom. Und ich verstand die Gnade. A pochopil som, čo je milosť. Die wunderbare Gnade. Predivná milosť. Und das musste ich weiter sagen. A musím vám ďalej povedať. Das mussten alle hören. To všetci musia počuť. Das mussten die Menschen in ihrer Muttersprache hören. To musia všetci počuť v materinskom jazyku. Sie hatten die Bibel ja nicht in Deutsch. Nemáme Bibliu po nemecky. Sie hatten sie nur in Latein. Mali iba po latinsky. Das hatte der Papst gesagt, wir dürfen nur Latein lesen. Pápež povedal, že musíte len latinčinu čítať. Ale ľudia nevedeli po latinsky. Und wenn Gott doch die Menschen liebt, dann müssen sie das doch verstehen. Keď ak Boh ľudí miluje, tak treba, aby rozumeli to, čo on hovorí v ich jazyku. A potom 31. októbra 1517, to, čo som z Biblii pochopil, som napísal 95 tézach. Ja som nechcel cirkev rozdeliť. Dass die Menschen nachdenken und neu die Heilige Schrift lesen. Ja som chcel iba, aby ľudia znovu rozmýšľajú tak, ako Boh chce, aby čítali v svojom jazyku Bibliu. Ale to sa stalo potom inak. A volal som aj pápeža, aj cisára, aj iných. Und sie sagten, Martin Luther, wer bist du als einzelner Mönch? A oni mi hovorili, Martin Luther, ty mních, kto si ty? Dass du die ganze Tradition, chceš celú tradíciu rímskej cirkvi dať pod otáznik. Aber ich sagte, guck doch, schau, a ja som im povedal, pozrite, čo píše v Biblii. Lies doch dieses Buch. Čítajte z tejto knihy. Das soll ich doch als Professor der Theologie, das ist doch mein Auftrag. To je moja úloha vysvetľovať Bibliu ako profesorom. Und dann stand ich in Worms in dieser Kaiserstadt und alle waren versammelt. A všetci sa potom zhromaždili, kniežatá rímskej ríše vo Wormsi. Der Kaiser war dort. Tam bol cisár rímskej ríši. Die Fürsten waren dort. Ďalší vládcovia, biskupy. Martin Luther? Sagte der Kaiser. Povedal cisár. Rufst du das zurück, was du geschrieben hast? Zdáš sa toho, čo si napísal a povedal? Sie hatten alle meine Schriften mitgebracht. Zobrali všetky moje spisy. Und sie sagten, sind das deine Schriften? Sú toto tvoje spisy? Und ich sagte,
To som povedal, ak tam nie je niečo iné zamiešané, tak áno, tu sú moje veci. Potiahneš to, vzdáš sa toho? Das sind ja nicht nur meine Gedanken, wie kann ich das alles zurückrufen, was die gesamte christliche Kirche glaubt? To ja nemôžem sa toho vzdať, veď to je to, čo aj vy ako kresťania všetci veríte, väčšina tých vecí, čo je tam napísaných. Der Kaiser sagte, gib keine schwierige Antwort, sage ja oder nein. Netráp nás, povedal cisár, povedz áno alebo nie. Und so bat ich um 24 Stunden Bedenkzeit. A dostal som čas 24 hodiny porozmýšľať. A ďalší deň znova sa všetci zhromaždili. Martin Luther, vzdávaš sa tých svojich spisov? Pokiaľ ma presvedčíte na základe Svätého písma und durch klare Gründe der Vernunft a jasným zdravým rozumom kann ich nicht widerrufen. Ja toho sa nevzdať nemôžem. Weil es ist nicht gut und gottgefällig etwas gegen das Gewissen zu tun. Lebo nie je dobré a pred Bohom správne ísť proti vlastnému svedomiu. Hier stehe ich nun. Tu stojím. Ich kann nicht anders. Nemôžem ináč. Bože, pomôž mi. Und dann musste ich mich verbergen, verstecken, alte Heide. Musel som sa skryť. Ich war auf einer Burg auf der Wartburg. Bol som na jednom hrade vo Wartburgu. Und dort übersetzte ich die Bibel. A tam som preložil novú zmluvu do nemčiny. A to ako oheň sa potom prekladalo, šírilo po celej krajinách. Ľudia dostali v svojom jazyku Bibliu. Tí, ktorí doteraz nevedeli čítať, začali sa učiť. To bol také duchovné prebudenie v celom meste. Ľudia sa vrátili k Bohu. Ja som bol tam na Wartburgu a neočakával som sa, že sa to stane. Ale Boží duch pôsobil. Ein feste Burg ist unser Gott, ein gute Wehr und Waffen. Hrad prepevný je Pán Boh náš, sila a moc. Er hilft uns frei aus aller Not, die uns jetzt hat getroffen. On nás oslobodí od všetkých protivníkov, s ktorými sa stretneme. Das habe ich erlebt in meinem Leben. To som vo svojom živote skúsil. Und das möchte ich allen sagen. A preto chcem všetkým povedať. Gott ist eine feste Burg. Boh je hrad, mocný. Wir können auf ihn vertrauen. Môžeme sa na neho spoľahnúť. Od pondelka 19. februára v miestnostiach Hurbanovskej fary v Starej Pazove bude výstava Biblií pod názvom Biblia na cestách. Zberateľ je Milan Šurman zo Slovenska a v utorok o 18. hodine bude mať aj prednášku na tému Čím môžeme ešte stále veriť Biblii. V stredu 21. februára tiež o 18. hodine bude na tému Literárna hodnota Biblie hovoriť Tatiana Samardžia, docentka na Filozofickej fakulte v Belehrade. Výstava bude otvorená pre návštevníkov od 10. po 19. hodinu a na nej okrem iných bude vystavený aj najstarší exemplár z roku 1693.
Vážení diváci, zajtra nezabudnite zagratulovať k meninám Zuzanám a na Zuzanskú zábavu spolku Hrdinu Janka Čvelíka sa príste pobaviť na budúcu nedeľu. So želaním, aby ste pekne strávili zvyšok tohto dnešného nedeľného dňa, lúčime sa s vami a tešíme na nové stretnutie už o týždeň v tomto vysielaní. Dovidenia.